V Mestskom kultúrnom centre sa uskutočnila zaujímavá vernisáž. Atraktívna výstava autorky Lucie Ilkuvovej s názvom Mandaly plné energie od prvej bodky mala svoju vernisáž 30. júna. Po úspešnej výstave fraktálov Iva Janečku patrí výstavná sieň Mestského kultúrneho centra autorke Lucii Ilkuvovej, ktorá sa zaoberá výrobou mandál alebo ich tvorením. Malovanie mandál som začala ako svoje hobby, v podstate popri práci. Venujem sa tomu rok aj 3 mesiace. K umeniu mala Lucia blízko už od nepamäti, najskôr pri záľube spoločenského líčenia a tvorení účesov. Mandály začala kresliť po zakúpení prvých akrylových farieb a bodkovacích pier. Čo je teda mandala? Mandaly sú harmonické spojenia kruhu a štvorca, do ich stredu zvyčajne býva umiestňovaný nejaký symbol a ich úlohou je harmonizovať naše vnútro, upokojiť dušu alebo aj naviesť človeka na jeho duchovnú cestu. Kedysi sa mandaly tvorili zo sypkých materiálov, napríklad z piesku alebo z múky a bolo to hlavne pri rôznych rituáloch, obradoch alebo oslavách. Na konci týchto osláv alebo slávností sa mandala rozptýlila buď do vzduchu alebo do vody, do rieky napríklad, ako symbol toho, že všetko v našich životoch je pominuteľné. Dnes sa už samozrejme využívajú aj iné materiály, rôzne techniky. V každom prípade, z čohokoľvek je mandala tvorená, vyžaduje vždy od autora veľa energie a hlavne veľa trpezlivosti. Mandaly ma oslovili úplne náhodou, ako vždy som inklinovala k nejakým symbolom, ako sú symboly zdravia, alebo yin-yang, alebo lotos, ktorý je vlastne zobrazený aj na mojich mandalách. A tak náhodne sa mi zobrazili v podstate na sociálnej sieti ako nástroj, ako bodkovacie pera. Ma to zaujalo a bohužiaľ v tej covidovej dobe, ktorá bola momentálne a času bolo hrozne veľa, tak som sa začala tomu venovať. Ale myšlienka bola taká, že iba krátiť si svoj čas. Netušila som, že také rozmery to ako nadobudne a že o moju tvorbu bude vlastne taký záujem. Každá kultúra má svoje mandalové formy. Poznáme indiánske mandaly, kresťanské mandaly, buddhistické mandaly, egyptské a grécke mandaly, slovanské mandaly alebo staroveké kamenné kruhové stavby, ktoré tiež môžeme považovať za mandalové formy. Mandala je vlastne energetický kruh, ktorý je tu od pradávna a tak a zároveň aj symboly. Na nej sú už siahajú 100 000 rokov dozadu a tá symbolika je tu daná. Ten výpočet tej mandaly taktiež je už daný, len už tá energia, ktorá sa pospája aj tými farbami, aj tými myšlienkami, aj tými túžbami, tak to utvára potom jeden veľký celok, jeden taký žiarič, ktorý v podstate si môžete umiestniť či do kancelárie, či do svojho domova, do obývačky, do jedálne, všade, kde chcete, aby tá energia vyžarovala na vás a tie túžby sa vlastne premenili na to, čo si prajete. Mandala je vraj obraz duše. Ako prvý si to uvedomil slávny švajčiarsky lekár a vedec Carl Gustav Jung, ktorý sa venoval duševne chorým pacientom. Počas výskumu sa zoznámil s náboženskými obrazmi z Tibetu, ktoré sa nazývajú práve mandaly. Zistil, že keď jeho pacienti namalovali sériu okrúhlych obrazov mandál, tak sa im zlepšil zdravotný stav, pretože v týchto tajomných obrazoch nevedomky vyjadrili to, čo ich trápi. Vďaka Jungovi sa zmenila myšlienka ukáž mi, čo čítaš, že ja ti poviem, kto si, na ukáž, čo si namaloval a ja ti poviem, ako sa cítiš.
Lucia tvorí mandaly prevažne na plátne, hoci dnes to už celkom neplatí, lebo ako hovorí, pomalovať sa dá úplne všetko. Začala pridávať hrnčeky, prívesky, náušnice. Mám v pláne ešte tiež napríklad vankúše, alebo či už nejaké dečky. Pri tvorení ma v podstate vedie energia tých ľudí, ktorí si objednávajú tie mandaly. A niekedy viem úplne dopredu, že ako bude tá mandala vyzerať. Viem si ju v mysli predstaviť, ale niekedy mám prázdne plátno. A vtedy ja sa v podstate tak napájam na energiu tých ľudí a tie túžby, ktoré im do tej mandaly chcem vložiť. Vtedy začne tá energia prúdiť a tá tvorivosť a tá inšpirácia a tá kreativita v podstate a tie obrazce, ktoré zobrazujú tie mandaly, tak to je čisto môj rukopis vložený do tých mandal. Mandala vraj pôsobí na psychiku človeka relaxačne. Kruh nás upokojí viac ako akýkoľvek iný tvar. Mandala v bežnom živote môže byť nástrojom, ako si občas usporiadať veci, ktoré sa v nás odohrávajú. Nesmierne ma to teší, že ľudia sa mi ozývajú a že teda si objednávajú tú energiu, ktorú vlastne sa im snažím dať do tých mandal. A v podstate aj naplňam tie ich túžby, ktoré oni chcú, aby im tá mandala samotná dala. Ak vás téma mandal zaujala, prípadne ak si chcete nejakú mandalu sami vytvoriť a chcete nájsť inšpiráciu, tak vás srdečne pozývame do Mestského kultúrneho centra, do výstavnej siene na výstavu Mandaly plné energie od prvej bodky. Výstavu mandál Lucie Ilkovovej si môžete pozrieť až do 26. augusta.